Ahojte, dnes mám pre vás 5 tipov, ktoré by mal poznať každý skúsenejší e-commerce manažer alebo procesný špecialista. V tejto pozícii som bol 5 rokov, preto som si vybral tipy, ktoré by určite pomohli aj mne. Pozrieme sa na to, ako sa zbaviť pohľadu na e-shop zvnútra, ako riešiť procesy komplexne a zbaviť sa chaosu, ktorý často spomaľuje riadenie projektov. Pôjdeme prakticky, stručne a rovno k veci, tak poďme na to. Prvý tip. Skúste stráviť deň na supporte alebo v sklade. Ak chcete procesy riadiť alebo ich zlepšovať, nie je nič lepšie, ak si ich vyskúšate na vlastnej koži. Viete si potom lepšie tieto procesy spísať a identifikovať úzke miesta. Tieto úzke miesta následne viete na one-to-one meetingoch s zodpovednými pracovníkmi rozoberať, riešiť, ako sa im darí zlepšovať tieto úzke miesta. Mám pre vás ešte bonus navyše. Odsledujte si plynulosť odovzdávania úloh medzi jednotlivými oddeleniami. To znamená, že ako plynule prejde napríklad objednávka zo skladu na expedíciu a podobne. Druhý tip. Majte prehľad o svojej konkurencii a nastavte si štandard kvality svojich služieb. Skúste si objednať objednávku od svojej priamej konkurencie v rámci svojho odvetvia a sledujte, čo robia lepšie. Aká je rýchlosť ich doručenia, aké je kvalita ich balenia, aký je ich zákaznícky support, ako ste notifikovaní o zmenách v svojej objednávke. Kvalitu svojich služieb však neberte len priamo zo svojho segmentu. V rámci nejakých zákazníckych očakávaní je vašou konkurenciou aj napríklad obľúbená banka vášho klienta alebo služba na doručenie jedla. Čiže vezmite si to najlepšie zo všetkých odvetví a aplikujte to u seba. Len takto viete byť najlepší zo všetkých. Tretí tip. Určite zlepšite komunikáciu medzi jednotlivými oddeleniami e-shopu. Či už ide o marketing, developerov alebo samotné vybavovanie objednávok, často tieto týmy fungujú ako také samostatné ostrovčeky, ktoré medzi sebou vôbec nekomunikujú. Úlohou vás ako manažera bude tieto ostrovčeky prepojiť. To znamená, zorganizujte nejaké pravidelné meetingy, na ktorých sa budú rozoberať problémy jednotlivých oddelení. Tieto problémy jasne pomenujte a zostavte týmy ľudí, ktorí tento problém odstránia. Nechoďte už s konkrétnym riešením za daným špecialistom, ale vždy zostavte tým, ktorý má tento problém vyriešiť. Bude to takto určite efektívnejšie, či už časovo, alebo aj finančne. Odporúčam vám používať jeden nástroj na projektové riadenie, ku ktorému budú mať prístup všetky oddelenia a v ktorom budete týmto oddeleniam zadávať úlohy. Či už to bude Jira, Asana, alebo ako my vo Vejme používame Teamwork. Štvrtý tip, zlepšite svoje dáta a zavedte globálne KPIčka. Čo sa týka merania, merajte všetko, čo sa merať dá. Len takto viete tie procesy zlepšovať a nestane sa vám napríklad situácia, že marketing spustí akciu na sortiment, ktorý nie je v dostatočnom množstve na sklade. Čo sa týka KPIčiek, rozdielte si ich na dva základné súbory, a to nejaké strategické a taktické KPIčka. Taktické KPIčka sú tie, ktoré ovplyvňujú vaše dennodenné rozhodovanie a sú to nejaké real-time indikátory. Je ním napríklad skladová zásoba produktu alebo lead time, ktorým je čas od prijatia objednávky až po jej reálne vyexpedovanie zo skladu. Následne tie strategické KPIčka sú tie, ktoré ovplyvňujú ako keby dlhodobý rozvoj toho e-shopu. Je ním napríklad konverzný pomer alebo priemerná hodnota objednávky v e-shope. Bonusový tip, ktorý by vám mohol pomôcť, je integrovať tieto KPIčka na nejaký zdieľaný dashboard a následne z toho nastaviť automatické alerty, ktoré nedovolia jednotlivým oddeleniam vykonať nejakú akciu, pokiaľ KPIčko je pod minimálnym sledovaným thresholdom. 5. tip. Úlohy, ktoré začnete, dokončíte. Úlohy by sa mali zadávať podľa priorít, ktoré váš e-shop posunú biznisovo vpred. Každý tým by mal mať nejaký limit, to znamená, tých úloh by nemalo byť neobmedzené množstvo, ktoré sa riešia súbežne. Každá úloha by mala mať svojho vlastníka, ktorý zabezpečí jej doručenie od začiatku až do konca. Naopak, zlepšiť delivery jednotlivých úloh vám pomôže plánovanie, sledovanie a vyhodnocovanie. Na plánovanie použite nejaké kvartálne ciele, sledovať to môžete v napríklad nejakom kanbanovom alebo scrumovom nástroji a vyhodnotiť to najlepšie viete na nejakej retrospektíve, kde ten vlastník úlohy povie, prečo sa mu jednotlivú úlohu nepodarilo doručiť, aké boli jeho objektívne príčiny alebo na aké prekážky pri riešení tejto úlohy narazil. Bonusová rada na záver. Zavedte si tzv. Kill rule. To znamená, že ak nejaká úloha alebo projekt trvá zbytočne dlho a nemá pre vás až taký biznisový prínos, ukončite ju skôr a neudržiavajte ju zbytočne pri živote. Ak ste sa našli aspoň v jednom z týchto 5 bodov, ste na tom úplne rovnako ako 90% firiem, ktoré konzultujeme. Dobrou správou však je, že s jasnou víziou a disciplínou to ide zlepšiť oveľa rýchlejšie, ako si myslíte. Ak neviete, ako začať, pokojne nám napíšte do Vejm, vášho partnera pre vývoj e-shopov a aplikácií. Vidíme sa pri ďalšom videu, dovtedy vám držím palce.